Je tu ďalší diel série Randomko quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved. Žiadne platné ovplyvnenie. Ktorý z uvedených symbolov sa nenachádza na veľkom štátnom znaku Českej republiky? Brňanský drak. Barbari boli cudzinci nerímskeho pôvodu. V ktorom hokejovom týme NHL ukončil Mark Messier svoju kariéru? Hlasovanie ostatných. New York Rangers. Kto napísal román Utrpenie mladého Wertera? Goethe. Koľko je medzi obrázkami rozdiel? Tie mračná sú tu inak, takže to by som dal ako jeden alebo dva. Mám to ako jeden rozdiel. Tu chýba mračno, to je druhý rozdiel. Stromček je. Okná sú. Tu chýba jedno, to je tretí rozdiel. Toto vyzerá byť rovnako. Aj toto. Našiel som tri rozdiely. To nebude určite dobré. A je. Neobmedzené nápovede na ďalšie dve úlohy. Tak to využijeme. Súčet úloh v trojuholníku je 180. Koľko plných kruhov vidíme? To sa mi nechce počítať. 6 merím. Ako sa volá otec Nema, by to mal byť Merlin. Dobre. Ešte by to malo byť tu, tie neobmedzené nápovedy. Eritrocit by som dal červenú krvinku, súhlasím. Koľko sérií má seriál Rick and Morty? 4 série. Dobre, nápovedy neobmedzené skončili. Ktorý obraz zapadá do logickej rady? Vyrovnať to. A ten špic bude tu. A ten druhý na spodu. Tu a na spodu. Takže by to malo byť Ečko. Leonardo da Vinci, Florencia. Spevákom skupiny Tri sestry je tento, Lou van Aleghadem. Slovenská republika vznikla v roku 1993. Ktorý z národných parkov Českej republiky je najväčší? Šumava. To napísal absurdnú drámu Nosorožec UNESCO. Koľko zranených bratov? 9 alebo 7. Dáme nápovedu 7. 7 bratov. Káva espresso z Talianska. Grécka Hera. Rímska Juno. Alebo Minerva. Dáme Juno. Hera Juno. To po tebe kameňom, ty po ňom chlebom. Hera Juno. Ktoré si to ruský mori leží v európskej časti Biele mora? Koľko je medzi obrázkami rozdielov? Tu sú tri. Farba. Prvý rozdiel. Ostatné je rovnaké. Tu chýba tá ozdoba. Druhý rozdiel. Chýba žltá tretí, zatiaľ tri rozdiely.
Toto vyzerá byť rovnaké. Tu chýba stolík, štvrtý. Kresba, piatý. No, to by malo byť šiestý tu. Šesť. Hlavné mesto Belgická, Brusel. Sena ide cez Paríž. Janus v Betlémskej kaplnke kázal 6., 7., 8., 9., 5., 4., 4., 4., 4., 24. Všetko sčítam. To je 12, to je dokopy, no, vyzerá to tak 60, 80, 90, 95. Instagram je zameraný na obrázky. Slovácko-Uherské hradište. Japonsko. Císarstvo alebo konštitučná monarchia. Máme 50 na 50. Dáme konštitučná. Jednotka azijského prúdu je amper. Pi je 3,14. Pretty Woman Julia Roberts. Zastavujem.